balení nájdeme zváračku pre obalovanú elektródu Decapower Eco Arc 160 a samozrejme príslušenstvo pre zváranie. Kladívko a kefa pre uklepávanie strusky v jednom. Držiak pre ochranný štít zraku. Príslušenstvo pre zváranie metódou obalovanou elektródou. Máme tu kliešte pre držanie elektródy štandardy KB200. Kliešte pre uzemnenie, ktoré sú celkom pevné, s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. No a vodič je dlhý 180 cm, v priereze 1x18 mm. Podľa hmotnosti sa jedná o hliník s pomedeným vláknom. No a taktiež tu máme veľké štekre 35-50. Plastový štít pre ochranu zraku. A užívateľský manuál. Miniatúrna zváračka značky Decapower Eco Arc 160 je dostupná cez AliExpress za cenu niekde okolo 108 eur. Dokáže obalovanú elektródu, či už rutilovú alebo bazickú, no a taktiež režim Liftix s dotykovým zapálením oblúku. Zhora nájdeme jedno ohybné madlo pre jednoduchší transport, taktiež otvory pre montáž popruhu, pre zavesenie cez ramena a taktiež štítok o rizikách vznikajúcich počas zvárania. Zváračka na stole nemá bohviakú stabilitu, pretože zo spodnej strany je uloženie iba na plechových výliskoch. Taktiež nájdeme štítok o zaťažení, kde výrobca uvádza zapaľovanie na prázdno na 73 V, čo by malo znamenať, že bude bazické elektrody zapaľovať výborne, no a taktiež zaťažovateľ pri nepretržitom používaní na 124 A. Z bočných strán nájdeme plechové prieduchy pre odvetranie. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, ventilátor pre chladenie zváračky a možnosť uzemnenia. Taktiež sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 180 cm v priereze 3x2,5 mm. Z čelnej strany nájdeme jeden displej pre zobrazenie nastavenia zváračky, jeden koder bez možnosti potvrdenia a dvakrát mikrospínač, prieduch odvetrania a dvakrát šteker pre kliešte držania elektródy a uzemnenia. Celková hmotnosť zdroja aj so sieťovým káblom je 4423 gramov. Po zapnutí do 5 sekúnd nabieha softvér pre ovládanie zváračky. Hlučnosť chladenia je niekde okolo 65 decibelov. Chladenie beží nepretržite. No a po vypnutí je tu dobeh chladenia niekde okolo 5 sekúnd. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché a prehľadné. Máme tu displej pre zobrazenie zváracích metód, kde minimum je 20 A pre obalovanú elektródu. Taktiež sú tu dva mikrospínače, kde volíme režim Liftix s dotykovým zapálením oblúku, maximum 160 A. TIG nemá žiadne pokročilé nastavenia. Obalovaná elektróda minimum 20 A, zváračka so zvyšujúcimi sa ampérmi odporúča použitie priemeru elektródy. Myslím si, že to je nastavené správne pre 2,5 od 60 A a maximum je na zváračke až 160 A. Funkčné tlačítko pre nastavenie Arc Force do 10, Hot Start pre lepšie zapálenie bazickej elektródy, funkcia VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára, a taktiež je tu antistick. Samozrejme pre zváranie je ochranný štít absolútne nepoužiteľný. Ja som si ale pripravil rôzny materiál pre zváranie rutilové a bazické elektródy od priemeru 2 až po 4 mm. Vyskúšam zvárať aj nehrdzavejúcu oceľ. Taktiež zváračku vyskúšame aj na režime Liftig. No a samozrejme si ju napojíme aj na kliešťový ampermeter. Poďme na to.
Elektróda o priemere 2 mm pri nastavení 60 A bez podporných funkcií Hot Start alebo Arc Force absolútne nezapalovala. Musel som tie funkcie nastaviť na plus 10, vtedy oblúk zapálil, následne bol stabilný po celej dĺžke zvaru, ale môžete vidieť, zvar je už trošku prehriatý, znamená to, že na dvojku elektródu to bolo veľa, pretože na kliešťovom ampermetri sme mohli sledovať aj 80 A. Elektróda o priemere 2,5 mm zapálila na 75 A celkom slušne. Boli zapnuté funkcie Hot Start a Arc Force. Oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru, no ale na konci tu bol jemný roztrek. Elektróda o priemere 3,2 mm zapálila oblúk celkom slušne, na začiatku jemne zaporovala, následne bol ale oblúk stabilný po celej dĺžke zvaru. Zváranie bolo s funkciou Hot Start a Arc Force plus 10. Elektróda o priemere 4 mm pri nastavení 160 A s funkciou Hot Start Arc Force plus 10 zapálila celkom slušne. Následne ale môžete vidieť jemnú nestabilitu oblúku. Musel som elektródu od materiálu oddeľovať, aby som udržal stabilný oblúk po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 2,5 mm pri nastavení 90 A pre nehrdzavujúcu oceľ zapálila celkom slušne. Následne bol určitý čas oblúk stabilný, následne zhásol a celá elektróda prebehla indukciou. Taktiež môžete vidieť na zváranci dosť veľký roztrek.
Rutilová elektróda o priemere 2,5 mm bez funkcií Hot Start a Arc Force zapálila na 75 A oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Ďalej pokračujem už použitou rutilovou elektródou o priemere 2,5 mm v opakovanom zapálení oblúku. Myslím, že opakované zapálenie oblúku je ide celkom slušne, ale iba s rutilovou elektródou. Opakované zapálenie, teda bodovanie s rutilovou elektródou o priemere 2,5 mm na 75 A bolo absolútne bezproblémové, aj keď boli vypnuté funkcie Hot Start a Arc Force. Tak a máme tu záver recenzie na miniatúrnu zváračku Decapower, ktorá je dizajnom, spracovaním a aj funkciami nabitá celkom slušne. Odskúšal som ju na rutilovej elektróde, ktorú zapaluje výborne aj v opakovanej frekvencii. Dokážete bodovať bez funkcie Hot Start alebo Arc Force. Bazická elektróda je na tom ale úplne inak. Tu zapaluje bez týchto funkcií veľmi, ale veľmi ťažko. Ak sa naopak funkcia Hot Start a Arc Force pridá na plus 10, zváračka pridáva nie 10, ale častokrát aj 20 A, čo môže spôsobovať problémy pri prepaľovaní materiálov a taktiež môže spôsobovať na elektródach roztrek. Takže podľa môjho názoru na bazické elektrody táto zváračka nie je veľmi vhodná. Režimu lifting niečo vytknúť a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!